Vítajte. Dnes sa pozrieme na jeden zaujímavý materiál. Je to údajný prepis zasadnutia kabinetu prezidenta Trumpa z konca augusta 2025. Máme to z YouTube kanála Daniel Davis Deep Dive. Je to teda dosť obsiahlý text plný rôznych vyhlásení o úspechoch, plánoch. Presne. A našou úlohou dnes nebude overovať fakty, hej, že či tie čísla sedia, alebo či sa to naozaj takto stalo. Skôr sa chceme ponoriť do toho, aký obraz vlastnej administratívy a jej, povedzme, priorit tento konkrétny zdroj vykresluje. Prejdeme si tie kľúčové témy. Ekonomika, energia, bezpečnosť. Proste pozrieme sa, ako sú tam podané. Áno, presne tak. Zaujíma nás ten príbeh, ktorý ten prepis rozpráva. Tak sa na to vrneme. Zdá sa, že úplne od začiatku tam dominuje ekonomika a špeciálne to zameranie na amerických pracujúcich, vieš, tých robotníkov blue collar. Určite. V tom texte sa hovorí o údajne najrýchlejšom raste miest pre túto skupinu za posledných 60 rokov. Spomína sa tam konkrétne nejaký priemerný nárast $500 v tom roku a čo je dôležité, zdôrazňujú, že to bolo bez inflácie, lebo ceny vraj klesali. To je zaujímavá kombinácia rast miest a zároveň pokles cien. A ako to ten zdroj vysvetľuje? Spomína sa tam niečo o cenách energie alebo potravín? Áno, prepis to priamo spája. Hovorí o výraznom zlacnení benzínu vraj na $2,25 za galón, miestami dokonca po $2. Spomínajú aj lacnejšie potraviny, napríklad vajcia, a celé sa to vieš dávať do súvisu s konkrétnymi politikami, hlavne s energetickou a potom tou obchodnou. Obchodnou. Tam asi myslíš clá však? Tie boli výraznou témou aj predtým. Presne tak, podľa tohto zdroja hrajú clá úplne kľúčovú úlohu. Tvrdí sa tam, že zavedenie 50% cla na oceľ a hliník vedie k masívnemu návratu výroby späť do USA. Ako konkrétny príklad sa uvádza dohoda z US Steel a plány na výstavbu nových oceliarien. Tá logika, ako ju tam prezentujú, je prostá. Clá robia dovoz drahým a tak sa firmám zrazu oplatí vyrábať doma. Rozumiem tej argumentácii, ako je tam podaná. Spomína sa tam len ten tradičný priemysel alebo aj, povedzme, nové technológie. Dotýka sa to aj toho, zaujímavá je zmienka o investíciách do umelej inteligencie. Napríklad hovorí sa o obrovskom závode spoločnosti Meta v Louisiane, vraj veľkom ako časť Manhattanu. A tu je to prepojenie na energetiku, takýto závod by podľa toho prepisu potreboval 2- až 3-násobok vtedajšej celkovej produkcie elektriny v USA. Čo je argument, ktorý sa potom neskôr objavuje pri obhajobe určitých energetických zdrojov. Aha, takže tá obrovská potreba energie pre nové technológie a priemysel je vlastne dôležitý kontext. Mohli by sme sa ešte vrátiť k tým ekonomickým číslam? Padli tam nejaké konkrétne údaje o tom, ako mala rásť výroba? Áno, ten prepis uvádza pomerne konkrétne čísla, ktoré majú akože dokazovať okamžitý efekt tých politík ešte vlastne pred spustením nových továreň. Domáca výroba aut vraj stúpla o 18 000 mesačne, oceľ o 100 000 tón týždne, ťažba ropy o 300 000 barelov denne a cena ropy sa mala pohybovať okolo $62 za barel. Opäť pripisuje sa to hlavne clám, ktoré mali motivovať automobilky ako Ford, GM či Stellantis, aby presunuli výrobu z Mexika, Kanady a Európy. A čo tie pracovné miesta? Tam je tá väzba na robotníkov asi najsilnejšia. Ten zdroj hovorí o vytvorení 500 000 nových miest v súkromnom sektore a súčasne o znížení počtu federálnych úradníkov o 84 000. Zaujímavé je, ako to explicitne rozlišujú, vieš? Že súkromné miesta sú produktívne a tie vládne menej produktívne. Ako príklad oživenia priemyslu sa spomína nábytkárstvo v Severnej Karolíne, ktoré vraj zničila Čína a teraz sa má vďaka clám obnoviť. Uvádzajú aj konkrétne záväzky firiem. Ford 4 000 miest, Hyundai 14 000, GM vraj presúva výrobu modelov Blazer a Equinox z Mexika. Zdá sa, že ten naratív v prepise silno zdôrazňuje priamu a hlavne rýchlu kauzalitu medzi clami, návratom výroby a novými miestami. A čo dane? Tie sú zvyčajne tou druhou stranou mince v ekonomických plánoch. Presne, prepis hovorí o daňových škrtoch, ktoré označuje za najväčšie pre pracujúcu triedu v histórii. Sú veľmi špecifické. Nulová daň z prepitného, nulová daň zo sociálneho zabezpečenia a nulová daň z príjmu za nadčasy. Dokonca tam kvantifikujú priemerné ročné úspory. Napríklad $1,000 pre policajta, skoro 2 000 pre čašníka či čašníčku.
Nulová daň z prepitného a nadčasov, to sú teda dosť cielené kroky. Objavuje sa tam aj nejaká celková suma spojená s týmito ekonomickými zmenami? Áno, spomína sa suma $4 bilióny, ktorá má nejakým spôsobom súvisieť s návratom kapitálu a firiem do USA vďaka kombinácii daňovej politiky a cieľ. Čo sa týka obchodu, text hovorí o nových dohodách s viacerými partnermi: Británia, Čína, Indonézia, Vietnam, Filipíny, Japonsko, Južná Kórea, EÚ. Tvrdí sa, že zahraničie platí stovky miliárd do štátnej pokladnice, zrejme cez tie clá, a špeciálne sa vyzdvihuje energetická dohoda z EÚ za $750 miliárd. A výsledok? Podarilo sa podľa toho predpisu znížiť ten obchodný deficit? Tvrdí sa, že áno, a to výrazne vraj na polovicu za pár mesiacov. Zaujímavosťou je aj ten spätný pohľad na prvú administratívu, kde sa ako úspech pripomína operácia Warp Speed pre vakcíny. Znižovania nákladov vďaka clám, deregulácii a špecifickým daňovým škrtom. Ako to súvisí s energetikou, ktorú si už naznačila? Tam asi tie názory nebudú úplne štandardné. No, to určite nie. Prepis ukazuje veľmi jasné preferencie. Favorizované sú uhlie, označované ako čisté uhlie, jadrová energia, bezpečná a lacná, a fosílne paliva všeobecne, s argumentom, že to je to, čo funguje. Na druhej strane je tam silný odpor voči obnoviteľným zdrojom, najmä teda veterným turbínám. Aká kritika tam zaznieva voči tým veterným turbínám? Je pomerne rozsiahlá, vraj ničia krajinu, znižujú hodnotu nehnuteľností, zabíjajú vtáky a sú neefektívne a drahé. Ako odstrašujúci príklad sa uvádza Veľká Británia. Podobne kritizujú aj veľké solárne farmy, že zaberajú poľnohospodárskú pôdu, sú škaredé, dodávka elektriny je nestabilná a panely aj tak pochádzajú z Číny. Jasná preferencia fosílnych palív a jadra. A ako sa to zdôvodňuje okrem toho, že fungujú? Spomínala si tie energeticky náročné továrne a AI. Presne to je ten kľúčový argument v prepise. Tá obrovská potreba energie pre priemysel a dátové centrá, údajne 2-3 násobok súčasnej produkcie, sa prezentuje ako dôvod, prečo sú potrebné stabilné, koncentrované zdroje energie, čiže jadro a fosílne paliva. Agentúra na ochranu životného prostredia, APA, má podľa toho textu nový prístup. Chrániť životné prostredie a zároveň podporovať rast ekonomiky. To znie ako snaha o zmenu paradigmy pre APA. Spomína sa aj nejaká konkrétna deregulácia v tejto oblasti, napríklad vo vzťahu ku klimatickým zmenám? Áno, hovorí sa o zrušení Obamovho nariadenia z roku 2009. To tzv. Endangerment Finding. To bolo vlastne kľúčové zistenie EPA, že skleníkové plyny ohrozujú verejné zdravie a životné prostredie, čo otvorilo cestu k ich regulácii. Jeho zrušenie by znamenalo zásadný obrat. Spomínajú sa aj ďalšie deregulácie, menej prísne pravidlá pre kanistre na benzín, systémy štart-stop v autách či požiadavky na dízelové výfukové kvapaliny. Takže dosť rozsiahle zmeny. Dotkol sa ten prepis aj iných environmentálnych tém? Skôr okrajovo zaznela zmienka o dohode s Mexikom ohľadom čistenia odpadových vôd z Tijuany a revízii definície vôd USA, čo je tá dlhodobo sporná regulácia vodných tokov a mokradí. Čo však dostalo veľa priestoru, bola kritika konkrétnych plánov na veterné farmy na východnom pobreží. Uvádzajú sa tam detaily. 11 projektov, vyše 1100 veží, dvakrát vyšších ako Washingtonov monument, údajne veľmi vysoká cena energie, 39 centov za kWh oproti priemeru 17, negatívny vplyv na rybolov a veľryby a vraj chýbajúce finančné záruky na ich demontáž. Zdá sa, že energetika je prezentovaná ako kľúčová pre ten ekonomický plán s jasným odmietnutím zelenej politiky predchádzajúcich období a dôrazom na fosílne palivá a jadro. A to všetko podporené rozsiahlou dereguláciou. Poďme ďalej, čo zdravotníctvo. Tam bývajú horúcou témou hlavne ceny liekov. A presne a to sa prepis zameriava. Hlavnou iniciatívou má byť zavedenie statusu najvyšších výhod, Most Favored Nations, MFN. Cieľ je jednoduchý. USA by nemali platiť za lieky viac než krajina, ktorá za ne platí najmenej na svete. V texte sa spomína spolupráca s Robertom F. Kennedy Jr. a doktorom Ozom na tejto iniciatíve. To znie celkom ambiciozne.
Uvádza ten zdroj nejaké očakávané výsledky alebo príklady? Ako príklad sa spomína rozhovor s riaditeľom firmy Eli Lilly, ktorý mal údajne priznať, že tie cenové rozdiely medzi USA a zvyškom sveta sú proste neobhájiteľné. A čo je pozoruhodné, v prepise sa tvrdí, že ceny by mohli klesnúť o 1000 až 1500%. Počkaj, 1000 až 1500%. To je obrovské číslo. No, je to extrémne vysoké číslo, áno. Znie to skôr ako nejaké retorické zveličenie, samozrejme, ale ukazuje to ten dôraz, aký na tú tému kladú. Rozumiem. Aj keď to berieme z rezervu ako retoriku, je to silný odkaz. Porovnáva sa to nejako s predchádzajúcimi snahami? Áno, Trump v tom prepise sám seba kritizuje za to, že bol v minulosti hrdý na oveľa menší, len 0,25% pokles cien liekov, ktorý sa podaril počas jeho prvej administratívy. Teraz sa to prezentuje ako oveľa radikálnejší krok. A okrem cien liekov spomína Robert F. Kennedy Jr. v tom prepise aj nejaké iné zdravotnícke témy? Áno. Niekoľko ďalších, napríklad navýšenie financovania pre vidiecké nemocnice o $10 miliard ročne cez Medicaid, potom dohodu s poisťovňami, ktorá by mala zabezpečiť okamžité predbežné schválenie 80% zdravotných výkonov, čo by malo zjednodušiť prístup k starostlivosti. Aha. Tiež sa hovorí o umožnení prístupu k osobným zdravotným záznamom cez mobilné telefóny vďaka spolupráci s technologickými firmami a o presadzovanie cenovej transparentnosti v zdravotníctve. A zaujímavá je aj snaha začleniť výživu do vzdelávania lekárov. To znie ako pomerne široký záber iniciatív. Ale jedna téma, ktorá sa s RFK juniorom spája častejšie, je autizmus. Objavuje sa to v prepise. Áno, a dosť výrazne. Prepis uvádza dosť alarmujúce štatistiky o náraste výskytu z menej ako 1 z 10 000 v roku 1970 na 1 z 31 dnes a v Kalifornii u chlapcov údajne až 1 z 12,5. Hovorí sa tam o hľadaní environmentálnych príčin, spomínajú sa lieky a iné intervencie. Podľa textu sa mali nejaké oznámenia k tejto téme chystať na september toho roku. Tie čísla o výskyte sú naozaj dramatické, ako sú prezentované v tom zdroji. Je zaujímavé, že sa tam otvorene hovorí o hľadaní environmentálnych príčin. Ešte niečo zo zdravotníctva alebo sociálnej oblasti? Už len taká perlička, spomína sa fyzická výzva pre členov kabinetu Pete and Bobby Challenge, ktorá zahrňala kliky a zhyby, taký malý odľahčujúci moment. Dobre, poďme na ďalšiu veľkú tému. Bezpečnosť, kriminalita a imigrácia. Ako sa k ním stavia tento zdroj? Začína sa to príbehom reportérky Iris Tanu z NTD Epoch Times, ktorá v prepise opisuje svoje napadnutie so zbraňou vo Washingtone DC a Trumpova reakcia, ako ju zachytáva text, bola okamžité nasadenie Národnej gardy označenej za tvrdých chlapov, nie politicky korektných. Výsledkom malo byť okamžité zvýšenie bezpečnosti a pocitu bezpečia u obyvateľov. Takže opäť ten dôraz na rýchlu a rozhodnú akciu. Tvrdí ten prepis aj niečo o výsledkoch? Áno, tvrdí sa, že kriminalita v DC výrazne klesla len za 12 dní a že starostka mesta predtým údajne falšovala štatistiky. Zaznieva aj dosť radikálna požiadavka trestu smrti za vraždy spáchané v DC. Celkovo to zapadá do toho širšieho naratívu prezentovaného v texte. Administratíva ako nekompromisný bojovník proti zločinu, zatiaľ čo oponenti, teda demokrati, sú vykreslení ako tí, čo sú vlastne za zločin. A ako sa tento prístup premieta do pohľadu na iné mestá alebo na úlohu federálnej vlády? Ako ďalšie príklady miest s údajne vysokou kriminalitou sa uvádzajú Chicago a Baltimore, to je dokonca označené ako pekelná diera. Spomína sa aj Los Angeles a potreba národnej hardy počas olympiády. Zaujímavý je ten postoj k federálnej pomoci. Guvernér Illinois Pritzker ju vraj odmieta a zdôrazňuje sa, že guvernéri a starostovia musia o tú federálnu pomoc aktívne požiadať. Rozumiem. A čo imigrácia? Tam asi tiež môžeme očakávať dosť tvrdý postoj? Podľa prepisu, konkrétne cez Kristi Noem, sú výsledky na hraniciach prezentované ako absolútny úspech. 3 mesiace po sebe vraj boli nulové ilegálne prekročenia. Navyše údajne sa 1,6 milióna ľudí dobrovoľne vrátilo domov a boli zatknuté 100 000 kriminálnych cudzincov. Nulové prekročenia a masové návraty, to sú teda veľmi silné tvrdenia. Podkladá ich ten zdroj aj nejakými ekonomickými argumentami.
Áno, spomína sa úspora 15 miliárd dolárov v sociálnych programoch a zrušenie zmluv na ministerstve vnútornej bezpečnosti, DHS, za 13 miliárd. A opäť sa to spája s trhom práce. Tvrdí sa, že kým za Bidena išlo 88% nových miest cudzincom, teraz ich vraj získalo 2,5 milióna Američanov. Takže aj imigrácia je pevne prepojená s tým ekonomickým naratívom. Dotkol sa prepis aj spravodajských služieb? Áno, krátko. Tulsi Gabbard v prepise ako riaditeľka Národného spravodajstva ODNI zdôrazňuje návrat k základnej misii bezpečnosti. Spomína sa Národné protiteroristické centrum, NCT, pod vedením Joea Kenta, zamerané na chytanie teroristov a šéfov kartelov. Zároveň sa však hovorí o odhaľovaní údajného zneužívania spravodajských služieb na politické ciele v minulosti s odkazmi na voľby 2020 a menami ako Brennan a Clapper. Súčasťou má byť aj reorganizácia a šetrenie, spomína sa 700 miliónov ročne. CIA pod Johnom Ratcliffom sa má sústrediť na poskytovanie informácií pre operácie, predchádzanie vojnám a podporu obchodných rokovaní. Zdá sa, že aj v spravodajských službách je tá téma nápravy a zamerania sa na tú pôvodnú misiu. Ostáva nám posledná oblasť tvojho úvodného prehľadu – vzdelávanie a pracovná sila. Áno, v oblasti vzdelávania podľa Lindy McMahon v tom prepise je hlavnou myšlienkou návrat kompetencií štátom. Kritizuje sa nízke umiestnenie USA v medzinárodných rebríčkoch údajne niekde na 38. až 30. mieste, s tým, že štáty by to zvládli lepšie. Veľký dôraz sa kladie na praktické zručnosti, na spoluprácu škôl s firmami, ako príklad sa uvádza Toyota, pri tvorbe programov a certifikátov pre remeselníkov a technikov, napríklad pre oblasť HVAC, čo sú tie systémy vykurovania, ventilácie a klimatizácie. Cieľom proste je, aby absolventi boli pripravení pre trh práce. Takže menej federálnej kontroly a viac prepojenia s praxou a potrebami firien. Spomínajú sa aj nejaké rokovania s univerzitami? Áno, zmieňujú sa rokovania s univerzitami z tej Ivy League, vieš, tá skupina najstarších a najprestížnejších univerzít na východnom pobreží. Tie majú údajne slúžiť ako motivácia pre ostatné školy, aby sa tiež chytili iniciatívy. A ako sa tieto vzdelávacie ciele prepájajú s ministerstvom práce? Veľmi priamo. Ministerka práce Lori Chavez Deremer v prepise označuje Trumpa za prezidenta amerického pracovníka, zdôrazňuje sa pocit bezpečnosti pracovníkov, rast zamestnanosti v súkromnom sektore, ktorý má tvoriť až 84% pracovnej sily. Spomína sa rozšírenie tzv. Pell Grants, čo je tá federálna finančná pomoc pre študentov a podpora starostlivosti o detí cez daňové úľavy. Z nejakého veľkého krásneho zákona, ako to tam nazvali. A konkrétne programy na podporu zručností? Áno, hovorí sa o grantoch na kvalifikovanú pracovnú silu, spomína sa 30 miliónov dolárov a najmä o registrovaných učňovských programoch, tam je 84 miliónov dolárov. Cieľom má byť dosiahnuť až 1 milión učňov, pričom 185 000 už malo byť registrovaných. Ako zaujímavosť, zrušilo sa vraj aj Bidenova nariadenie umožňujúce investície do kryptomien v rámci dôchodkových sporení typu 401k. To je ten bežný americký systém sporenia podporovaný zamestnávateľom však. Presne tak. A cieľom je, dokonca tak symbolicky, získať späť sviatok práce pre republikánov. To je zaujímavý politický cieľ. Ešte niečo k podpore podnikania? Správa malých podnikov SBA pod vedením Isabel Guzman sa podľa prepisu zameriava na podporu tzv. Main Street, čo je tá americká metafora pre malé lokálne podniky, ktoré tvoria drvivú väčšinu firiem. Podporuje sa učenie praxou a rieši sa potreba kvalifikovanej pracovnej sily a zaujímavé je aj vyšetrovanie praktík tzv. Debankingu, teda tých situácií, keď banky rušia účty firmám alebo jednotlivcom údajne na základe ich hodnôt alebo politických názorov. Dobre, myslím, že sme prešli všetky kľúčové oblasti, ktoré tento prepis pokrýva. Ten obraz, ktorý z toho vystupuje, je teda obraz administratívy, prezentujúcej sa ako extrémne aktívna, rozhodná, s okamžitými a merateľnými úspechmi naprieč všetkými sektormi. A to všetko len pár mesiacov po údajnom nástupe do funkcie. Hlavné linky sú asi jasné, a dôraz na domácu výrobu cez skla a dereguláciu, potom tá špecifická energetická vízia, tvrdý postoj ku kriminalite a imigrácii, snaha radikálne znížiť ceny liekov a reformovať vzdelávanie pre potreby trhu.
Presne tak. A je naozaj dôležité zopakovať, že sme len analyzovali obsah tohto konkrétneho zdroja, toho údajného prepisu zasadnutia. Prezentovali sme tie tvrdenia, priority a naratívy tak, ako sú v ňom formulované, bez nejakého externého overovania alebo hodnotenia. Cieľom bolo proste porozumieť tomu, aký príbeh tento text rozpráva. Určite. Možno na záver jedna otázka na zamyslenie. Čisto na základe toho, čo sme si dnes rozobrali z tohto materiálu. Ak by sme brali do úvahy tú obrovskú šírku a ambicioznosť tých proklamovaných zmien a úspechov, ktoré sú tam prezentované od ekonomiky cez energetiku až po zdravotníctvo, ktorá z týchto oblastí by podľa tých detailov v texte mohla naraziť na najväčšie praktické prekážky pri realizácii? Alebo pri dosahovaní takých radikálnych cieľov, ako tam boli stanovené?